Guten Tag, Kinder. Hallo, Kinder. To som ja, Harvey. Ale som fešák. Tschüss. Čo si ty, Kviks? Čo tu spízluješ? A čo mi nesieš? List. Malá Elenka ti píše. Harvey, si veľmi pekný a milý, ale mal by si sa pekne učesať a obliecť. Ak to nevieš sám, poradím ti. Musíš sa oženiť, Elenka. Čo sa mám? Harvey, si ženatý? Ty, Kviks, ja ťa asi bacnem. A čo bacnem? Kopnem. Harvey, ak by si bol ženatý, tak by ťa tvoja manželka pekne obliekla a tam aj učesala. A kvôli tomu sa mám oženiť. Čo si, Pipi? Nevyzeral by si ako sliepka. Ty vyzeráš ako sliepka, ty. Sliepky sú pekné. Ale ty vyzeráš ako veľmi stará sliepka. Aj staré sliepky sú pekné. Sú, ale ty vyzeráš ako veľmi stará sliepka, ktorú niekto oblial veľmi starou slepačou polievkou. Tak už dosť. To čo ukážem. Vlasy máš ako rezance. Uvidíme, čo povieš o chvíľu. Vyčisti si oči, ty stará hydinárska farma. Ty farma, hydinársky drobnochovateľ. No čo sa to tu zasa deje, Kviks, prosím ťa? A kde máš Harveyho? Veď pred chvíľočkou som ho počula, Kam si ho dal? Harvey? Harvey sa išiel oženiť, alebo učesať. Oženiť, učesať? No tak učesať, to by som ešte pochopila. Mu to vždy tak odstáva na všetky strany. Aj obliec by sa už mohol niekedy do nejakého toho fraku. Ale vieš čo, Kviks, keď sa tak na teba pozerám, tak učesať by si sa veru mohol aj ty. Pozri sa, tu pierko a tam pierko. No poďme. Na čo, Mášenka? Ale pozri sa. A napríklad aj preto, aby si nevyzeral ako stará slepačia polievka. Vidíš? No toto. Harvey, no vieš čo, ty dnes vyzeráš ako... No, ako? No, ako čerstvo vylúpnutý z vajíčka. Tak vyzeráš. Zastá, hydina, Ale nečerti sa, Harvey Pinko, veď ja som to tak vôbec nemyslela. Ja som vlastne chcela povedať wie aus dem Ei gepellt. Vieš? Wie aus dem Ei gepellt. Wie aus dem Ei gepellt. Opakujte, deti. Das Ei. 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 Aus dem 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 Ei. Bellen. Bellen. Pellen. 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 Gepellt. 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 Aus dem Ei gepellt. Aus dem Ei gepellt.
Aus dem Ei gepellt. Aus dem Ei gepellt. Aus dem Ei gepellt. Aus dem Ei gepellt. Aus dem Ei gepellt. Aus dem Ei gepellt. Wie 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 aus dem Ei gepellt. Tak predsa vyzeráš ako sliepka. Tak pozor, páni, pozor, z vajíčok sa totiž neliahnu sliepky, ale kuriatka. Malé, žltučké, čistučké kuriatka. To je čačané. A je ženaté? Ale Kvix, prosím ťa, hlavne si všimni, aké je krásne, čisté. Aj keď myslím, že ono dlho tak nevydrží, určite sa zatúla niekde do buriny a potom spadne do blata a už nebude také ako čerstvo vylúknuté z vajíčka. Ako ty, Harve Pinko, no? Veru, ako ty v tom motýliku a v tom klobúčiku. No ty si dnes upravený ako... No vlastne, to už určite uhadnú deti pri obrazovkách z obrázkov, ktoré uvidia počas pesničky, však? A nedajte sa pomýliť. Pozývam ťa na disku, budú tam ragtime hrať. Nezostaneš v hľadisku, budeš tam tancovať. Wie aus dem Ei gepellt. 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 Pozri, tu máš zrkadlo, sako si musíš dať. A keby ti nesadlo, tak skoč do iných šiat. Wie aus dem Ei gepellt. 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 Ako zo škatulky dnes ty musíš vyzerať. Pozývam ťa na náš ples, ragtime tam budú hrať. Wie aus dem Ei gepellt. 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 A nezabudnite nám napísať, dobre? Vlastne... Tschüss. Ty musíš vyzerať. Pozývam ťa na náš ples, ragtime tam budú hrať. Wie aus dem Ei